Vždy keď na odber čakám, je ráno, preto makám. Vy ste už v práci, ste ranní vtáci, všetko mať v hlave, čo kedy práve za to vám patrí. Aj keď už je 2:45, úsmev aj vďaka, veď koho to láka dať pýchať si ruky, veď sú to muky a vy to krásne zvládnete. Ste naše sestry, najlepšie na svete. A keď niekto je drzý, až sa tlačia vám slzy, vy to vždy dáte, lebo veľké srdcia máte. V nemocniciach detí čas pomaly letí a my to vieme, že ste tu pre ne, že keď sú tu sami, ste ich druhé mami. Presliecť a prebaliť, objať a vypočuť, zasvietiť, nakrmiť, previazať, prelepiť, odmerať teplotu, utierať od potu, vydezinfikovať, pritom sa usmievať, a vy to krásne zvládnete. Ste naše sestry, najlepšie na svete. No, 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 a keď niekto je drzý, až sa tlačia vám slzy, vy to vždy dáte, lebo veľké srdcia máte. Vy to vždy dáte, lebo veľké srdcia máte.